Situácia s pandémiou koronavírusu sa postupne zlepšuje a do školy sa mohli vrátiť žiaci prvého stupňa. Výnimkou neboli ani základné školy v Sobranciach, kde od pondelka začala znova prezenčná výučba. Návrat do školy bol naozaj veľmi radostný, pretože aj keď nám dištančné vzdelávanie išlo naozaj veľmi dobre, predsa len prezenčnej forme vyučovania v škole sa nič nevyrovná. Deti sa na seba veľmi tešili, čo dávali najavo naozaj veľkými úsmevmi, aj keď nebolo vidno za tými rúškami, ale smiali sa im oči a to je naozaj veľká radosť aj pre nás učiteľov. A veríme, že tento stav vydrží nielen v našej škole, ale v celej spoločnosti čo najdlhšie. Dovolím si tvrdiť, mohlo by vydržať aj natrvalo. Z 232 žiakov, ktorých evidujeme na prvom stupni, doteraz nám na základe tých predchádzajúcich podmienok do školy chodilo od 80 po 120 žiakov, čiže nejakých 50-60%. A od dnešného dňa, teda od pondelka 12.4. do školy nastúpilo takmer 90% žiakov. Nie všetci, samozrejme, pretože niektorí žiaci sú aj na marotke, teda sú nemôžu teda nastúpiť zo zdravotných dôvodov do školy, ale verím, že v najbližších dňoch tu budeme mať plný stav a teda plnohodnotne budeme môcť vyučovať na prvom stupni. Podľa všetkých dostupných informácií by sa čoskoro mal otvoriť aj druhý stupeň základných škôl. Okrem iného nám riaditeľ základnej školy Komenského 12 vysvetlil, aké podmienky budú musieť študenti dodržiavať. Čo sa týka druhého stupňa základnej školy, záleží to od rozhodnutia ministerstva školstva a to je samozrejme podmienené epidemiologickou situáciou v našom regióne. Tá na teraz zdá sa byť, že je priaznivá, takže verím a dúfam, že znovu otvorenie druhého stupňa prezenčnej formy vyučovania nastane čo najskôr. K otvoreniu prvého stupňa môžem ešte dodať, že vlastne tá vstupná a základná informácia bola odprezentovaná aj na našej web stránke a na sociálnych sieťach. S tým, že pri vstupe do školy rodiči je povinný dokladovať potvrdenie o bezinfekčnosti a kópiu negatívneho testu jedného zákonného zástupcu. Samozrejme, pri ranom vstupe do školy prebieha ten ranný zdravotný filter, ktorý zabezpečujú či už školníci alebo upratovačky. No a tá ostatná činnosť prebieha priamo v triedách. Trošku sme museli niektoré veci upraviť, pretože samozrejme je našou povinnosťou dodržiavať súčasné opatrenia, ktoré platia. Tá úprava sa týka hlavne toho, že nemiešame skupiny žiakov. Triedy sú zachované ako celky a platí to aj v prípade takých predmetov ako náboženská výchova, kde predtým štandardne sme tieto skupiny žiakov premiešavali. Úprava sa týka takisto predmetov telesná výchova, hudobná výchova. Telesnú výchovu vyučujeme oddychovou formou, či už je to v interiéri alebo v exteriéri školy. A hudobná výchova je bez spevu, čiže skôr sa zameriavame na tú teoretickú stránku predmetu. Túto správu sme samozrejme privítali s radosťou a s takou veľkou úľavou, pretože aj naši učitelia cítili, že to dištančné vzdelávanie nie je plnohodnotná forma vzdelávania. A vlastne to prezenčné vzdelávanie je to asi najlepšie, čo doteraz bolo v školstve vymyslené. Takže sme veľmi radi, že môžeme prezenčne plnohodnotne vyučovať. Tieto učiteľky štvrtých ročníkov za posledný rok mali viac žiakov na monitoroch ako v triedach. Ale pevne veria, že nových prvákov od septembra už privítajú naživo v laviciach. Svoje brány pre žiakov v pondelok otvorila aj základná škola Komenského 6 v Sobranciach, ktorá si pre svojich žiakov pripravila aj kloktacie testy. Čo sa týka školy, škola je na túto situáciu pripravená. Máme všetky dezinfekčné prostriedky, máme zakúpenú lampu, ktorá slúži na odstránenie vírusov. Takisto veľmi sú nám napomocní aj rodičia. Títo rodičia sa takisto ako deti, tak sa aj oni tešili, že žiaci už ich deti nastúpia do školy. Sú nám napomocní v tej sfére, že všetci sa testujú, všetci majú papiere o bezinfekčnosti. Podmienkou žiakov pri nástupe na druhý stupeň je to, že žiaci musia mať urobené všetci žiaci testy. Buď sú to kloktacie testy, alebo antigenové testy. V našej škole využilo ponuku týchto kloktacích testov asi tretina žiakov. To znamená, že rodičia súhlasili s kloktacími testami.
Testy budeme realizovať do štvrtka. Vo štvrtok spoločnosť, ktorá má tieto kontaktné testy na starosti, si ich vyzdvihne a potom dostanú rodičia a takisto aj škola buď mailom alebo SMS-kou správu o tom, či je žiak negatívny alebo pozitívny. Tieto kloktacie testy sa zhodujú s PCR testami. Takže tešíme sa na žiakov, ktorí budúci týždeň prídu a dúfajme, že prídu aj na druhý stupeň, že sa otvorí tento druhý stupeň, keďže vravia, že sa situácia u nás lepšuje, COVID-automat sa mení, už nie sme v tej bordovej zóne, sme v svetlejšej zóne, sobrance sú zelené, takže dúfajme a verme, že situácia sa natoľko zmení, že celá škola už bude fungovať prezenčne. Do školy som sa veľmi tešila, najmä na pani učiteľku a spolužiakov. V škole sa môžeme lepšie učiť, a to ako distančne, pretože v škole nám tu pani učiteľka môže lepšie vysvetliť a môžeme si nejaké príklady napísať aj na tabuľu. Môžeme sa hrať so spolužiakmi a je to oveľa lepšie, pretože niekedy na distančnom vyučovaní nám mohol vypadnúť internet. A tak teraz sa môžeme rozprávať a byť spolu. Rodičia majú možnosť výberu a tak je to na nich, či nechajú svoje dieťa otestovať antigénovým alebo kloktacím testom. Všetci sa právom zhodujú, že to, čo študenti potrebujú, je práve prezenčná výučba. Školy tak dúfajú, že v nej budú môcť naplno a natrvalo pokračovať. Do školy som sa veľmi tešil, hlavne na spolužiakov a na obľúbenú pani učiteľku.